Tak myslím si, že zápas bol veľmi dobrý z oboch strán, že tento zápas mal svoju kvalitu, svoje špecifika na jednej strane aj na druhej strane. Som veľmi rád, že mužstvo zaplo a že išlo za tým nejakým cieľom, ktorý sme si dali a že podali taký výkon, ako podali. Čiže ten výkon, ktorý nás dobil, dá sa povedať, že počas celej sezóny, až možno na nejakých pár výnimiek túto druhú časť. Takže z našej strany je to aktuálna spokojnosť, ktorá bohužiaľ stále ešte nestačí. Ďakujem pekne, nech sa páči vaše otázky. Pán tréner, vy ste dokázali perfektne nahecovať tým po sérii tých zlých výsledkov. Bolo tam vrhanie do striel, srdiečko, efektivita. Ste skutočne spokojní so všetkými hráčmi? Áno, ten tým ukázal zase tú svoju tvár a tá spokojnosť tam je, ale ako hovorím, že tá spokojnosť je len ešte teraz pár minút a potom už prichádza zase nejaký nový cieľ, nejaká nová túžba, ktorá nás musí zase motivovať a ktorá verím, že sa aj stane a že pokúsime sa urobiť ďalší zápas, zase veľmi dobrý výkon. Malým alebo veľkým prekvapením bolo to, že ste poslali na Čenca do tak dôležitého zápasu, napokon bol jedným z vašich hrdinov, ako ste videli vy jeho výkon. Tak je to mladý hráč, ktorý má predpoklady, je to pracovitý hráč, v podstate ide si za nejakým takým svojim cieľom. Jasné, že sme ešte na dlhej ceste, že tie systémové veci na 100% sú tam není úplne doladené, ale vidím na ňom, že tie informácie a ten tréningový proces prijíma postupne, ako keby sa adaptuje na tie všetky veci, ktoré chcem. Jasné, že tam je trošku výraznejší coaching aj z mojej strany, aby mi robil tie priestorové veci, aby bol v priestoroch, ktorých potrebujem, kde ho chce mať. A je to nejaká postupná cesta, hovorím, že je to dlhá cesta, a dokázal nás ako keby tiež nejako presvedčiť o tom, že nejaké tie kroky robí. Niektorí hráči dneska nebojali za avión, v prvom rade áno, samozrejme len za avión, ale za svoju budúcnosť, lebo nie všetci ešte majú podpísané nové zmluvy, ako by ste do toho týmu hovorili také napätie, že o tú šancu sa pobijú a tak to aj vyzeralo. Niektorí vám dneska skutočne zamotali podľa mňa hlavy, ako hráči možno ako Grozdanovský alebo Orávy, ktorí stále nemajú oficiálne, neviem, či si už dohodli nové zmluvy, ale na tom ihrisku fakt za seba vydali všetko, že ako keby si pýtali zotrvanie na avióne. Tak ono no, by to nemali byť tie veci len v nejakom momente, že hráči sú pod tlakom. Hráči hrajú za nejaký klub alebo proste musia fungovať vždy maximálne pod tlakom. Čiže nehovoril by som o nejakých rozdieloch, že niekto má zmluvu, niekto nemá zmluvu. Proste cieľ toho každého hráča by mal byť v každom zápase podať maximum. Čekle nehral na svojom poste. Druhýkrát bol kapitán, druhýkrát z toho bola výhra s Trenčínom, keď bol kapitán. Na tom strede po vás myslím, že sa tu zhodli, že hral výborne. Ako ste videli vy ten jeho obetový výkon? Tak Ček je skúsený hráč. Myslím si, áno, že ten zápas vtedy odohral proti Trenčínu, ktorý sme vyhrali. Tým pádom, že je skúsený a že sa pohybuje na veľkom priestore, splní mi tie úlohy, ktoré potrebujem a nie je to pre neho nejaký problém, ako keby naskočiť aj do tejto hráčskej funkcie, lebo ten systém pozná do detailov a pozná aj túto hráčskú funkciu, lebo je to hráč, ktorý je tiež už, ako hovorím, že je skúsený a už sa na veľa vecí pozerá ako tréner a nevšíma si len konkrétne ako keby sám seba, ale všíma si v podstate všetky tie veci, ktoré robíme a snaží sa už mysliť ako keby ako tréner a ako hráč, ktorý môže niekedy trénovať a musí poznať všetky úlohy v tej danej hráčskej funkcii. Pán tréner, ja sa spýtam, čo ste sledovali jeho zaradení na tú šestku? Bola to reakcia na Trenčín, alebo reakcia na situáciu v kádri, prípadne nejaké oživenie hry? Je to reakcia na aktuálnu situáciu, alebo na aktuálnu možno výkonnosť, alebo formu jednotlivých hráčov. Čiže tým, že nemáme extra široký káder a nemáme úplne všetky hráčske funkcie na 100% zdvojené, čiže tým pádom tá práca tu je trošku špecifická a snažím sa vždycky v tom danom momente vyťažiť maximum z hráčov, ktorí sú zdraví a ktorí sú na 100% pripravení podať možno najlepší výkon. Spýtam sa ešte na ten samotný výkon. Hráči pôsobili naozaj živo, už ste boli takí unavení ako v niektorých zápasoch. Čím ste ich prebudili? Alebo bolo ich treba vôbec prebudiť pri semifinále o Európske poháre? Je to obrovská motivácia. Vieme, o čo hráme.
Vieme, uvedomujeme si aj našu silu, ktorú máme. A tá motivácia nejako na ten zápas alebo to namotivovanie, myslím si, že prebiehalo vzájomne z jednej aj z druhej strany, či už z mojej alebo od hráčov, ktorí sú inteligentní a vedia si povedať, že možno stačilo to, čo sme nejako sa prezentovali pár zápasov a že teraz je ten správny čas, kedy musíme vytiahnuť tú poslednú energiu, ktorú máme. Ako na Žilinu? Po tom predchádzajúcom zápase, kde ste inkasovali viackrát, než by ste asi chceli, ako na nich teraz? Tak ideme hrať proti najlepšiemu trénerovi Fortuna Ligy, proti hráčom alebo hráčovi, ktorý je najlepším strelcom ligy aktuálne, proti tímu, ktorý má extrémne veľa talentovaných hráčov s obrovskými predpokladmi do budúcnosti, s prepracovaným systémom, ktorý im funguje a ktorý tí hráči plnia na 100%, takže tá výzva je obrovská. Hrajú na domácom štadióne na umelej tráve, kde tá sila ešte rastie, takže je to pre nás veľká vec. Sme 90 minút od možno nejakého ďalšieho kroku. Hovorím, že uvedomujeme si to, čo som pred chvíľkou povedal. Kto je Žilina a čo je Žilina. A my nejakou takou našou cestou a tou nejakou pokorou, pracovitosťou a tým našim spôsobom sa pokúsime čo najviac nepríjemniť ich cieľ. Myslíte si, že môže na nich padnúť trošku taká deka po tom, čo dvakrát im nevyšlo sa kvalifikovať do tej Európy, teraz majú poslednú možnosť kvázi, tak nemáte to stratiť? Neviem, ako keby nie som jasnovidec, takže môže, vo futbale je všetko možné a uvidíme, akým spôsobom sa budeme rozprávať po tomto zápase.